baví v tom zelenom háji. Prišli k nemu dva blaženci. Mama! Mama, poďte mi povedať, tu niekoho má! Keď vidím ťa, cítim, že láska stavia mi chrám. Viem, že sa nemýlim, lásku ti odovzdám. Tvoj čas ešte len príde. Daj sem! Pozri na moju mať, aká je z nej krásna nevesta. Teším sa s tebou. A netešíme sa. Mama, mama, mama! Mama, veď to je môj muž, Roboláčo! Jako taká hama! Molto primo, fucili, ramazzotti, mozzarella, tauro. Aha, poco milto! Banda je to! Banda komediačka! Ponad les cez jazielko, sukne vysúkané. Spievam, čo hrdlo ráči, piesne zaľúbené. Veď ja mám aj výbavu, aby to nemá nič. A kde je? Čo, tá výbava? Alžbetka! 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 Pustite ma. A ja vám sľubujem, že vám ju prinesiem do rána späť. Nie, ničoho sa neboj, Alžbetka. S týmito zubavými príšerami si ja veľmi ľahko poradím. Len sa smej! Nic sa nedá robiť, Jakubko. Budeš musieť ísť so mnou, ako kač. Ložky letia do všetkých kútov sveta, sú poslom dobrých správ.